V nedeľu 27.4.2025 nám začína nový cyklus a kvalita, ktorá sa tu ukazuje, nás bude ovplyvňovať nasledujúcich 28 dní. Štartovanie tejto mesačnej fázy začne o 21. hodine a 30. minúte centrálneho európskeho času. No vrcholí na 8. stupni znamenia Býka. A na tomto stupni sa stretávajú Slnko a Mesiac. Energia je viac rozbitá po nepríjemných energiách, ktoré nám doznievajú z predchádzajúceho cyklu. A to, čo sa tam udialo, prinieslo aj dosť nestability a takej neistoty. Predchádzajúci cyklus začal novom mesiaca v znamení Barana a dátum tohto vrcholu bol 29.3. V tejto fáze sme tu mali dve retrográdne planéty. Planéta Venuša a planéta Merkur boli v tejto fáze. A preto bolo veľmi dôležité, aby ste ešte dočisťovali, doriešovali a odstraňovali staré problémy a omyly. No v tomto cykle nebude už ani jedna planéta retrográdna, takže môžete smelo napredovať. Môže však prevládať určitá neistota, pretože sme zažili od začiatku roka viac turbulentných udalostí a zmien, ktoré neprispeli k stabilite. Čo by sme mali robiť v tomto cykle a aké energie sa rodia pri tomto mesačnom cykle, to všetko opisujem na stránke Patreonu. Článok o nové mesiaca v znamení Býka je prístupný pre všetkých, ktorí sa zaregistrujú. Dole pod videom nájdete odkaz na túto stránku. Stačí sa zaregistrovať, potvrdiť svoj e-mail a môžete sa k týmto informáciám dostať. V tomto videu vám poviem ešte, čo je vhodné konať práve v tomto 28-dňovom cykle. Mali by ste si nastoliť väčšiu stabilitu, robiť si dlhodobé plány, zharmonizovať svoje vzťahy, keďže v predchádzajúcom cykle bola Venuša retrográdna a ona urobila trošku hustejšiu atmosféru vo vzťahoch. Zistiť, aké sú vaše túžby a očakávania, preskúmať, či sú vôbec reálne, prakticky a neoblobne postupovať za svojimi cieľmi. Ak je potrebné, spomalte a regenerujte svoje telo. Zmeňte postoj k svojmu telu a k svojej energii. Využite to, čo máte k dispozícii tu a teraz. Starajte sa o seba, o svoje vzťahy a financie. Celá konštelácia novu ukazuje na určité dozvuky z predchádzajúcej fázy. A to bol spln mesiaca. Aspekty sa opakujú, no už je tam viacero separačných aspektov. A to ukazuje na to, že vrchol negatívneho sme tu už mali a teraz nastáva obdobie dobehu ťažkých energií. A teraz je potrebné sa pozbierať, zrátať škody a pripraviť sa na nové obdobie. V tomto cykle bude veľmi dôležité, aby ste aj spomalili a zregenerovali svoje sily. Tento čas od vás bude vyžadovať viac trpezlivosti a sebaovládania. Energie nie sú ideálne a ukazuje sa tu aj určitá veľká premena a pochopenie, že podmienky už nie sú také, aké boli. Ak sa pozrieme na konšteláciu novú, tak vidíte, že na pozíciu Slnka a Mesiaca sú vytvorené dynamické väzby od planéty Mars a od planéty Pluto. Obe tieto planéty sú vo vzájomnej opozícii, čo vytvára tiež napätie, ktoré už však doznieva, pretože tieto aspekty sú separačné a to znamená, že šokujúce udalosti už vygradovali a teraz katastrofy doznievajú a teda napätie už malo svoju kulmináciu. Teraz však môžete zažiť taký posttraumatický šok a po veľkej aktivite, po veľkom vypätí a teraz potrebujete načerpať sily
a potrebujete sa z toho akoby otriasť. Spoločenská depresia a taká letargia bude možno výraznejšia. Naznačuje to hlavne opozícia Marsu a Pluta. Aj počas nasledujúceho cyklu, čiže počas nasledujúcich 28 dní, preto stále môžu byť prítomné nepríjemné prejavy, ako sú spory, agresia, choroby, šokujúce úmrtia a podobné nepríjemné prejavy. Takže máme tu v konštelácii tohto novu máme aj nebezpečné postavenie. Planéta Urán stojí na stálici Algol. Aj v minulom roku sme mali toto postavenie a ak si pamätáte, bol vtedy postrelený Trump. Práve keď bola táto konštelácia na vrchole. Takže v tomto prípade však tiež môže ísť aj o nejaké rizikové machinácie na finančných trhoch, preto si dajte pozor, ako nakladáte s financiami, do čoho investujete a ako s peniazmi narábate. Vytvorí sa chaos na trhoch a určitý zmätok. Ľudia sa môžu chovať veľmi výbušne a nevyspytateľne. Je veľmi dôležité, aby ste sa v tomto čase nedostali do nejakého sporu alebo porušili nejaké pravidlá a tiež si dali pozor na to, s kým sa stretávate. Algol je stálica, ktorá je v súhvezdí Perzea a predstavuje hlavu medúzy, ktorú Perzeus zoťal. Preto prináša aj náhle ničivé udalosti a symbolizuje to aj rôzne nešťastia. Čím viac konáte, tým skôr môžete aktivovať túto nebezpečnú energiu. Skôr môžete využiť túto energiu na odstraňovanie a hlavne na odstranenie seba zničujúcich postojov a rôznych závislostí. Na to je v tomto cykle veľmi vhodný čas. Ak si chcete prečítať celý článok, ktorý sa venuje ešte ďalším aspektom, ktoré vznikajú pri tejto fáze novu, tak vás pozývam stať sa mojím patrónom. Ako som už spomínala, tento článok je prístupný pre všetkých, bez toho, aby ste uhradili členský poplatok. Pre takéto videá ma ďalej sledujte. Ahojte.